Vážení internetoví diváci, bratia a sestry v našom Pánovi Ježišovi Kristovi. Božie slovo, ktoré dnes k nám zaznieva, je zapísané v Jánovom evanjeliu v 1. kapitole takto. Bolo však pravé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prichádzajúceho na svet. Bolo vo svete a svet ním povstal, ale svet ho nepoznal. Amen. Milí bratia, milé sestry, každý z nás má zaiste množstvo plánov. Máme veľa vecí, ktoré by sme chceli stihnúť, dosiahnuť. Možno sú to nejaké zážitky, ktoré chceme ešte prežiť. Možno sú to materiálne veci, ktoré chceme dosiahnuť. A možno je to iba spoločný čas, ktorý chceme prežiť so svojimi najbližšími, so svojou rodinou. A práve keď myslíme na svoje plány, je tá správna chvíľa položiť si otázku: a bude ešte čas to všetko zažiť, zrealizovať? Sme my sami vlastne pánmi svojho ja? Sme pánmi svojho času? Pri riešení týchto a podobných otázok nám môžu niečo napovedať aj slova Jána, keď hovorí: bolo však pravé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prichádzajúceho na svet. Bolo vo svete a svet ním povstal, ale svet ho nepoznal. A apoštol Peter upozorňuje: príde Pánov deň ako zlodej, keď sa nebesá rachotom pominú, živly sa rozplynú v ohni a zem so svojimi dielami zmizne. A s mysľou upretou na túto pravdu hovorí: keď sa všetko takto rozplynie, aký musíte byť v svetom konaní a zbožnosti vy, ktorí túžobne očakávate príchod Božieho dňa, keď sa nebesá rozplynú v ohni a živly roztopia v požiari. Ak teda všetko pozemské je pominuteľné, je potrebné vážne prijať výzvu Pavla: myslíte na to, čo je hore, a nie na to, čo je na zemi. Teraz je vhodný čas. Teraz, nie zajtra. Ale prečo nie zajtra? Čo je také dôležité, že to musíme urobiť dnes? Nie je azda niekedy múdrosť v čakaní? Nie je múdrejšie napísať list a poslať ho až zajtra, aby sme si jeho obsah mohli ešte raz premyslieť? Zaiste je v tom určitá múdrosť. Sú veci, ktoré je potrebné však urobiť dnes. Je to chvíľa hnevu, ktorú treba vyriešiť hneď. Inak môže svojou silou zraniť mnohých nevinných. Je to chvíľa rozbúrených vášní. Ak ich neskrotíme dnes, do zajtra narobia obrovskú spúšť. Sú veci, ktoré musíme urobiť ešte dnes. Sú veci, ktoré nepočkajú. Ak sa v našom srdci zrodí dobrá myšlienka alebo inšpirácia, urobme to ešte dnes. Nečakajme, pretože zajtrajšok nemusí prísť. Bratia a sestry, budúcnosť nie je naša. Preto neodkladajme žiaden dobrý impuls na zajtrajšok, pretože zajtra môže byť príliš neskoro. Jeden známy filozof vyrozprával príbeh o dvoch hráčoch, gambleroch. A jeden z nich povedal: ja musím prestať hrať. Dnes je to naposledy. Zajtra už na to nepomyslím. A ten filozof o ňom poznamenal: tento nikdy neprestane. A druhý hráč povedal: chcel by som prestať. Nemôžem však hovoriť o zajtrajšku, pretože neviem, čo bude zajtra. Ale čo sa týka dneška, nehrám. A filozof povedal: tento prestane hrať. Vykresľujúc tento rozdiel medzi dvomi hráčmi, filozof ukázal na jedného. Obidvaja vlastne mali dobrý zámer. Stav obidvoch bol skutočne vážny. Ale iba jeden sa rozhodol niečo urobiť už dnes. Čo odložíme na zajtrajšok, to sa vlastne nikdy nemusí stať. A pritom je toľko zajtrajškov v našich životoch. Teraz je čas. Prítomnosť. Nie zajtrajšok bude podmieňovať našu večnosť.
Bratia a sestry, slovo zajtra je totiž jednou z najlepších zbraní samotného diabla. Jeden príbeh hovorí, že jedného dňa sa v pekle usporiadala akási schôdza. Jej témou bola výmena skúseností so zvádzaním kresťanov. A jeden diabol povedal: ja ich presvedčujem, že Boh nie je. A iný zase povedal: ja im hovorím, že Biblia nie je pravdivá. Obaja získali potlesk, ale nezvíťazili. Pretože tretí povedal: ja im hovorím, že Boh je. Hovorím im, že je Spasiteľ. Že je aj nebo, aj peklo. Ale poviem im aj to, že majú čas. Že dnes môžu konať skutky tmy, lebo zajtra môžu robiť pokánie a nasledovať Krista. Tento diabol získal najväčší potlesk a jeho metóda bola vysoko ohodnotená. Bratia a sestry, raz som sa stretla s takouto myšlienkou. Usiluj sa raz za deň spýtovať, ako si využíval čas. A prejdi jednotlivé hodiny, uvažujúc, kde si bol, s ktorými osobami si prišiel do styku, o čom si premýšľal, čo si rozprával, čo si počúval, čo si robil, aby si spoznal uvoľnenie jazyka, srdca a zmyslov. V čom a ako si pochybil, alebo si bol iným príčinou hriechu. Táto rada nepatrí nikomu inému, ale každému jednému z nás. Najmä všetkým, ktorí zabúdajú na Pána Boha. Najmä všetkým, ktorí zabúdajú na súd, večnosť a smrť. Ktorí sú tak ponorení do seba a do rýchlosti dnešného sveta, že si naozaj myslia, že sú pánom všetkého, aj svojho času. Aj tým, ktorí si možno neuvedomujú dopad svojho konania na druhých. Ktorí vlastne akoby druhých ani nevideli. Bratia a sestry, Boh nám doprial čas. Máme obrovskú milosť. Využíme ho naplno, plnohodnotne. Nie ponorený do seba, nie plánovaním budúcnosti, ale životom pre prítomný okamih. A vždy so zrakom upretým na nášho nebeského Otca. Lebo on jediný je pánom všetkého, aj nášho času. Amen. Pomodlíme sa. Večný a nepremožiteľný Hospodine, Bože Otče náš nebeský, v tejto chvíli prichádzame k trónu Tvojej milosti, aby sme sa potešili útechou Tvojej nebeskej lásky a utvrdili v nádeji Tvojho požehnania. Ďakujeme Ti srdečne za všetky Tvoje dobrodenia, ktorými nás duchovne i telesne obohacuješ. Dobrorečíme Ti a Tvoje meno nadovšetko vyvyšujeme. Nie nám, Hospodine, nie nám, ale Tvojmu menu nech je vzdaná česť. Tvoje je kráľovstvo aj moc aj sláva vo všetkom, čo si pri nás a s nami vykonal. Ty zostávaš nepremenný a Tvoje roky nikdy neprestanú. Tebe samému buď česť, chvála a dobrorečenie dnes i na veky vekov. Amen. Čas mi letia hodiny, ktože ich zastaví. Tvoj život krátky, jediný, sa skoro odplaví. Posledný príde žitia deň, podzemsko zakončíš. Zja Božej lásky pochodeň, tmužiari Kristov kríž, tmužiari Kristov
už ťa sklamal, poranil a srdce krváca. Dosť dlho si už v hriechu žil, späť k Bohu návráť sa. Posledný príde žitia deň, buď zemskú zakončíš, sťa Božej lásky pochode, tmu žiari Kristov kríž, tmu žiari Kristov kríž. I teba čaká lásky kráľ, on zomrel za teba. Hriech všetky viny tvoje sňal, on cesta do neba. Posledný príde žitia deň, buď zemskú zakončíš, sťa Božej lásky pochodeň, tmu žiari Kristov kríž, tmu žiari Kristov kríž. O príjmi Pána Ježiša, chce ti dar spásy dať, v ňom sa ti bôle utíšia, v ňom život budeš mať. Posledný